Takže čau tě ľudia, vítám vás u po dlouhom čase u Isaaca. A len tak, mal som chuť nahrávať, tak si dáme, neviem, dáme si len takú hru s random. Juráš, okej. Okay. On je moja obľúbená postava, takže prečo nie? Mám iný trochu zvuk, pretože mikrofon, čo som teraz používal, sa mi pokazil, dneska som to zistil, takže používam starý, ktorý sa mi tiež pokazil, ale ten som si opravil, ktorý som ale ako používal takéže na mojom ešte starom kanáli, kde som sám nahrával, natáčal. Takže, tu zabijem týchto tu zombíkov. Vum, vum. Kľúč, zíde sa. Muchy. Lukaj. Najprv si stále... Čo to je? Cukor? No jasná, som pomalší, ale nevadí. Aspoň máme HPčka. Ešte niečo? Už asi nic sa nám nezvyšlo. Použijem pilku. Boss steel, nice. Aha, boss. Gemini. Dobre. Ničo by sa nedalo zvládnuť. No tak to som trošku pokašľal, pretože som sa tam zastavil na to, aby som tam dal bombu. Ale to nevadí. Ja som strašne pomalý s pozerom. Hej! Čo to robíš? No, vec za to. Korunka, super. Som bohatý. No a môžem ísť ďalej. Som mohol do hospody. Do obchodu skočí ďalej. To je už fuk. Au. Koľko rán zdrží pre Boha? Tento chce tiež budem 2 hodiny. Ja, mne sa dneska vôbec nedarí. Fortune. Super. Tak. Srdiečko, do arcade nejdem zatiaľ. No super. Ty si mi chýbal. Chcem sa ťa rýchlo zbaviť, takže... Tak. Čo tu máme? Neznáma. Tirzap. No to fortune si zoberiem, keď všade mám nič iné. Ako prvé chcem zlatú miestnosť, nice. Tak je napríklad tediel. No jasné, okrem hovien. Červených strieľacích ohní. Tu máme pavúky a kamene. Aké... O, pink eye, to sa zíde. To robí to, že máte vlastne, vidíte, keď náhodnú strelu vám otrávi. A tá otrávi nepriateľa. Tu som. Toto nie je rád, pretože takto môžu veľmi ľahko ublížiť. Tak. Kukuč. Kukuč. Takže stále som nenašiel zlatú miestnosť. Ale idem tuto. Kompas sa ale asi. Už som si zobral, takže... Ďalší vol fortune. No to som mal dva k sebe postaviť. Ja idiot, ja som idiot. Vidíte, aký som super idiot, nevadí. Takže. Už nám otáľu aj zlatú miestnosť, kde. Úžasná miestnosť. Potreboval by som speed up, pretože som strašne pomalý. A to ma nejak nerajcuje. Harlekin. Super. A jemu to trochu vystrelí? Asi nie. A mu asi nie. Tu si vezme srdiečko. A ide sa na bossa. Ja som kámo dlho nevidel.
Keď mám toto, mi neotravuje střely. To nie je dobré, aby som... A už mi otravuje, otravuje. Takže dobré. Cube of meat, nice. A máme tu... No. Zľava prvé určitě nechcem. A zprava prvé určitě nevím, čo je, takže si nezoberu ani jedno. Aha, nemám bombu, tak nič. Mám tu toto, takže... Možno vyhrám bombu. Kľúč. Nějak nechcem. Vyjde sa určitě, ale... Nič, dobré. Chcel by to pilku lock up. Bomba! Tak jdem zkusit tu tajnou místnost. Možno tam bude. Tu. Je tu. Ty vole, povězte, že si do mě robí srandu. Oh my god. No nič, miniem tu peniaze. Nič. No tu doslova miniem peniaze. Super. Ah, bomby. Bomba ďalšia. A konečne aspoň niečo. Som trochu chorý. Takže sa mi nerozpojí úplne super a môžem to tu odpáliť. Hej, nesmrtelný, hej. To už je. Takže dolu máme zlatú miestnosť. Takže nenič sa o čom baviť, idem rovno tam. A ty už umri, už ma sereš. Tak, tu si idem po tú truhlicu. Rusty key, neviem čo to je, takže berem si pinky eye. Ja veľa vecí neviem čo je, ale... To nevadí. Keď to hrám sám, tak si to pozerám rovno na Wikipedii, čo sú tie itemy. Možno po tomto, čo donahrávam, nahrám aj Don't Starve. Dneska som to videl. Hold on, no tak to je pekne sviňár. Svinčuske. Preto som videl dneska spolužiaka v škole hrať a pozerám, že tam veľa nových vecí pridali, odkedy ja som to naposledy hral. A chcem si to vyskúšať. Takže, čo tu... Ale no tak si robíte srandu. Tak to ani Isaaca nevyhrám. Takýmito ultra super debilnými itemmi. Do obchodu mi netreba ísť, tak šejte sa na bosíka. Ty... Ty ma tiež nejak neracuješ, chlape. No, vyskoč si, vyskoč. No, au, au, au. To môže bolelo a to nesmieš. Ani skákať si by si síce nemal, ale... Keď už si tak veselý aj bez jedného očka. Raz som šol aj na teba iba s jedným očkom, A stále úplne lepšie jedno očko ako žiadne očko. Som mu otravil oko. Ako mu to... Ako mne to pomôže. To neviem. Ale asi je to dobré. Nechcem nejaký damage up alebo niečo. Týmto síce mám plný damage, ale... Nevadí. Zomrie na to? Nezomrie na chrípku? Zomrie na chrípku. Nič. Kukuč. Kukuč, halo, tu som. Pekný chlapec. Nie pekný, ale dobrý. Pekný rozhodnenie. Tu som, halo, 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 halo. Tak omri, dobre. Ešte tu mám jedného, ten co sa bude pekne blbo zabíjať. Aspoň ten Harlequin baby.
No, toto nevím, či úplně chcem, protože... Ne, já si to nezoberem asi. Oh, nějaký sranda. Sice pozrite, jak střílám, ale... Jakože pozrite, kde střílám. Možno najdeme pilulku, nějakou range up, alebo něco také. Tu nejdem. Kvůli peniazku se mi to neoplatí. Keď nie je to zase už také úplně zlé, protože rychle střílíme a máme celkom ještě stále slušný damage. Takže to nemusí být s tím až také zlé. No vidí se, ako nás se nám s tím bude dariť. Tam je miniboss. Já se tam bojím, že aký tam bude. Já tam zatím nejdem. Protože u mě je dost možné, že mi to ukončí můj drahocenný život. Tak ne, no. Hore, tu máme zase týchto vandrákov. No jasné. Umri, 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 umri. Ty tiež. No super, troll bomba. Jen to tu viacej preskúmať, aby ste nemali krátke video úplne. Prepáčte. Trošku som si kýchol. Taký gulomet. Keď lepšie než tá hubička. Aspoň, že ten Harlequin baby strieľa ďaleko. Jau. Já jsem úplný imbecil, ty vole. Moje, toto tiež bude moje, či se vám to páčilo, nie. Tak a ještě tiež moji. Tak rychle. Já jen tak, ale toto vůbec není dobré. Ne, tak jsem chcel vystřelit do boku. Ani tak. Tak víš čo? No. Vidíš, že se to dá. No. Tu ma netrafilo, hej. Jaj, dobre. Ale trafil som ho. Sice budem takto zabiť a dosť, mám ťa pokrk, tak. Ľúč. Pozriem do obchodu. Sviečka. No, tu by sa dalo dosť polemizovať, čo lepšie, či ten, to čo mám teraz na Spacey, alebo sviečka, ale ja si dobrem sviečku. Protože to se mi zdá jako lepší možnost, protože vyťahne se nám to dobíja. Sice jak je to, jakože držíme, tak se pomalu pohybujeme, čo... Já to už dostkrát jsem na to doplatil. Ale... Myslím, že se to dá zvládnout. Ne. Ne, dobré. Tam nejdem. Mám dobré dva peniaze, dvě bomby a dva klíče. No, se čudujem, že jsem tu svěčku našel v obchodě zlacněnou. Teda, já se čudujem, že jsem ji vůbec v obchodě našel. A čo, jdeme aj na bossa. Bomberman! Nič jednoduchšie. Nie, to som blbo spravil. To už? Mr. Boom. Mr. Boom. Mr. Boom je pekný, ale nemá na sviečku moc.
Sice výbuch jako kráva, ale nějak ma to nerajcuje. Tak, a jdem na bossa. Akého mi dáte? Pistola? Jaj, tak to nie, to nie, to nie, to nie, to nie. Ja nechcem, aby ma zranil vôbec. Možno by som chcel od mojich schopností toho veľa, ale... Ale predsa len ten boss nie je až taký ťažký, takže by ma nemusel zraniť. Teda on nie je vôbec ťažký, áno, ale predsa len. Pozrite sa na mňa. Meso. Berem. Berem. Si robíte srandu, že? Hej, vyšlo vám to. Gratulujem. Protože mám s týmto tu satanom neuvěřitelné problémy. No. Uf. Uhlie berám, proč nie? Jaký černoškový smiaty. Zlatý, zlatý, zlatý. Dobre, dalej. Tu máme zlatú miesto, tak jem hneď tu. No vy, tak vás som už dlho nevidel. Vás som už sakra dlho nevidel. Cez kamení to nechodí, hej. Dobre. Tak nič. Ja neviem, čo to je. Triple shot. Sice dostanem do prdele úplne, ale... Ja mám hotovú brokovnicu. Ho, brokovnica. Ne, ne, ne. No poď. Tu som, tu som, tu som, kukuč. No vidíš. Zomrel si, vidíš, vidíš, vidíš. Lebo ja som frajer a ty nie. Než by som bol v tejto hre frajer, to samozrejme nikto nehovorí. Tak. To chcem. A kľúč mi netreba. Pretože od mámy už nebudeme mať žiadne zlaté miestnosti. Iba k zlaté truhly a to určite ešte nejaký kľúč, nejaký ten kľúč nájdeme. Dead, to si nechám. To sa môže hodiť. To, hej. To jak rýchlo mu letia tie projektily. Nie, vás nemám rád. Vážne vás nemám rád. No len poď. Vidíš, dobrý chlapec. Nie, nie, tu ostan, tu ostan. Neskač, dobre. Asi celú mi ubral, ale čo? Tak. Ten by bol. Sviečku máte. No vidíte, ide sa boss. Tu by mal aj... Var, Ja použijem dead. Mal by som mať... Počkaj, čo spravil ten dead? Ja ani neviem teraz. Čo teraz budeš robiť? Len behať za mňou? No ja nemôžem na teho používať tú sviečku v žiadnom prípade, iba keď budeš stať. Tak. Jubo Meat! Máme Meat bojovú hlavu. Super Meat Boy. No ja sedím ešte po vzere po tom poschodí. No predsa len to by bolo super ultra, super krásne krátke video. A myšku schovám, bo mi tam vadí. No, ty vole, strieľame 8-6. Koľko?
Z projektilů 5, 6 projektilů střílíme. No jasné, jasné. Toto si vezmem. Peníze. Do obchodu ještě asi tiež skočím. Aj keď asi nie. Tak. Teraz týchto mušacích mužov. No neviem, či sú tu muži samozrejme, ale... No to bolo rýchle. Sa čudem pri týchto až. Tak rýchlo, kým sú z nich mesa, ja som debil. Pretože som sa nechal zraniť. Nevadí, prežijem. Teda prežil som, ale... Čiže to chcem takto nejak pustiť. Ty tiež musíš umrieť. Je ti to vdané v osude. Tak, vidíš. Takže srdiečko som nenašiel. Si na to s tým, aby som si doplnil život aj. Ale doplnil som si ho po srdiečka. Jupi. To masky blbé. To je tajná miestnosť a je tam miniboss. Ja neviem, čo tam môže byť. Ale pozriem tu. Toto si zoberiem. Na Steam sale nemám peniaze, takže si ju nevezmem. Au, si svinier, vieš prečo? Vieš, nie? Hm. Lebo kradneš peniaze. To je jedna vec. Tear drop. Ja by som prial range up. Nie, že by tear drop by bol zlý, ale... Nejak teraz mi ho netreba. No a idem na bossa už. Čo tu máme? Ja neviem, bossa sme už prešli. Ideme na mámu. A tu musíme ísť doprava. Nie, to som presne chcel, aby sa stalo. Nie, pustite ma! Ja tieto masku úplne neznášam. Vidíte, koľko mi brali, vidíte? Hm. Teba tiež nemám rád. Nezapadneš nikdy do môjho srdca. Krásneho, čistého. Tam ani nejdem, fujky fuj. Mňa by zaujímalo, jak sa dostanem do tej zlatej miestnosti. Už asi viem, už asi viem. Tam sa chcem dostať. Poď ku mne. Je yeah, super, no to je jackpot, to je hotový jackpot, toto videli ste? Hm. Zlatá truhlica a bombu a srdiečko dostanete, dokonca pol srdiečko. Keby aspoň srdiečko. On sa trafil, on sa znať prvýkrát do mňa trafil. Ja si nechám pinky aj. Jej mucha blbá ešte na čo... Podsr... Nie, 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 nie. Cool stuff. No, takže som prehral. A možno ešte uvidíte dneska alebo zajtra odo mňa video s Don't Starve a uvidíme sa na budúce pri Don't Starve pravdepodobne. Takže sa majte a ahoj, papa. Cmuke.